pred budovou Kompasu v Žiline rastie obrovská magnólia. A keď kvitne, tak všetci sa k nej chodia fotiť a niektorí z nás, ktorí nebývame v Žiline, tak sa snažíme odpočítavať dni alebo plánovať svoju návštevu Žiliny tak, aby sme ju zastihli presne práve vtedy, keď kvitne. A minulý rok, niekedy vo februári, bola velikánska búrka. Fúkal vietor a pár vetvičiek shodilo. A som ich pár zozbierala, zobrala som ich hore do vázy. Som ich tam dala, boli tam deň, dva a som sledovala, že ako sa budú otvárať, ako budú rásť. Potom prišla Evka a mi povedala, že Zuzi, ja som to už s magnóliou takto skúšala, ale ona rozkvitne iba vtedy, keď je na strome. A ak ju dáš do vázy, ona nie je ako vetvičky čerešne, že zakvitne a možno má aj listy, ale ona zostane taká, ako je vyschnutá. A pravdu povediac, bola som trošku sklamaná, že nebudem mať už vo februári na stole v kancelárii rozkvitnutú magnóliu. A ako som nad tým premýšľala, tak som si spomenula na to, čo povedal Ježiš v Jánovi v 15. kapitole od 1. verša. Ja som pravý vinič a môj otec je vinohradník. Každú ratolesť na mne, ktorá neprináša ovocie, odrezáva a každú, ktorá prináša ovocie, čistí, aby prinášala viac ovocia. Vy ste už čistí pre slovo, ktoré som vám povedal. Zostaňte vo mne a ja vo vás. Podobne ako ratolesť nemôže prinášať ovocie sama od seba, ak nezostane na viniči, tak ani vy, ak nezostanete vo mne. Ja som vinič a vy ratolesti. Kto zostáva vo mne a ja v ňom, prináša veľa ovocia, pretože bezo mňa nemôžete nič urobiť. Nemôžeme urobiť nič preto, aby magnólia vykvitla skôr, ako príde jej čas. A ja som tedy minulý rok tiež musela počkať až do mája, aby som sa dočkala jej krásnych kvetov. A takisto my v živote neurobíme nič bez Krista. Ak nebudeme zostávať v ňom, nič sa s nami nestane. Maximálne tak zakvitneme, ako vetvičky čerešne, ale ovocie neprinesieme. Keď budeme prinášať ovocie, tak to bude na Božiu slávu. Ale nie je to len príjemný pocit. V Jánovi je napísané, že suché ratolesti odrezáve vyhadzuje do ohňa a tie, ktoré zostávajú, tak ich čistí, aby prinášali ešte viac ovocia. On s nami nechce mať iba vzťah na diaľku, chce mať veľmi blízky vzťah. A preto zostávať v ňom si bude vyžadovať seba zaprenie a obeť. Ale zároveň vás chcem povzbudiť, aby to nevyznelo len tak smutne. Zostávať v ňom znamená čerpať zo života samého. A ďalším povzbudením je to, že my na ňom nedržíme vlastnou silou. To nebolo moje rozhodnutie, že ja som sa silou mocou nainštalovala do toho viniča. V Jánovi je napísané potom neskôr v 15. kapitole. Ježiš hovorí, nie vy ste si vyvolili mňa, ale ja som si vyvolil vás a ustanovil som vás, aby ste šli a prinášali ovocie. Aby vaše ovocie zostávalo a aby vám Otec dal všetko, o čoho budete prosiť v mojom mene. Takže zostávaj v ňom, lebo on si ťa vyvolil a chce, aby si prinášal veľa ovocia.